Detské zábavné centrum v Púchove nebude. Rozhodli o tom poslanci mestského zastupiteľstva s tým, že investorovi vypovedali nájomnú zmluvu. Priestor, na ktorom malo centrum vyrásť, je už 2 roky rozostávaný a ľudia sa pýtajú, čo tam teraz vlastne bude. Detské zábavné centrum malo vyrásť na voľnom priestranstve medzi hromadnými garážmi na Moravskej ulici a Marcibányho záhradou. By bolo kryté, ktoré by bolo otvorené za každého počasia. Pre mamičky s deťmi v zahraničí takéto centra sú na každom kroku. Obyvatelia okolitých bytoviek s výstavbou od začiatku nesúhlasili. Ich rozhorčenie znásobil aj pomalý postup prác. 2 roky sa totiž z okien pozerajú len na veľkú rozostávanú jamu. Mestské zastupiteľstvo ešte koncom minulého roka zrušilo investorke nájomnú zmluvu. Dôvodom bolo nedodržanie termínu začatia výstavby a nezaplatené nájmy. Nemala som zmluvu k dispozícii, nájomnú, nevedela som, na aký účet mám zaplatiť tento nájom, akú sumu. A keď niekomu dlhujem 2200 eur a neupozorní ma skoro pol roka, tak mi je to viac než divné. Investorka tvrdí, že v prácach ju zbrzdil najmä kábel vysokého napätia, o ktorom nevedela, a jeho prekládka je časovo náročná. Nájomná zmluva mi bola ukončená neoprávnene. Chceli by sme, aby tu bolo hlavne bezpečne pre deti, takže aby tu komerčné veci takéto neboli, aby sa tu neprehusťovala doprava a aby tu bola zelená plocha napríklad pre deti na fotbal. Zdá sa, že teraz mesto už vyjde občanom v ústrety. Podľa primátora má samospráva s pozemkom iba jeden úmysel. A to je, že v jarných mesiacoch chce uviesť celú túto časť v centre do dobrého stavu, znamená to, aby boli odstránené stavebné zátarasy a aby táto plocha bola zatrávnená. Investorka však tvrdí, že oficiálny dokument o ukončení nájmu zmluvy nedostala a o detské zábavné centrum bude bojovať všetkými dostupnými prostriedkami. Pre Teátri Zuzana Glabazňová.